Ty si ve svém schrnutí roku 2019 ďakoval i Tomáši Čuprovi, tak v čem ti on třeba radí a jestli sú i tyhle ty že by si tú firmu prodal nejaký, ktorý s ním probíráš, pretože on s týmhle tým má docela bohaté zkušenosti. Tomáš Čupr je partner Enernu a to je fond, ktorý investoval do Foodshopu a díky tomu sme sa nejak viac poznali. Inak ja som mu písal ešte pred pár rokmi, dobrý deň pán Čupr, obdivujem vašu prácu a vidím vaše posty o Business Intelligence a chcel by som sa poradiť a on mi potom odpísal asi o 3 týždne, nemám čas <súdňujem> a, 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 tak díky tomu, že on je z toho fondu tak vlastne si našiel trošku času aj na mňa, za čo som veľmi vďačný a úplne chápem aj teda tu jeho odpoveď predtým a pretože je to úplne validné, jemu určite píše kopec ľudí, že by chceli nejaké rady alebo akúkoľvek pomoc a nejde to všetko obslužiť. Takže tá, jeho, tá pomoc od Tomáša Čupra. Teda, tak v prvom rade je to náš investor, takže investoval do Futčopu pomáhal nám aj s nejakým provozným financovaním, takže keď, sme, keď nám dochádzali peniaze ako na nákup zboží, tak on nám požičal nejakú sumu peniazy, aby sme mohli ešte zväčšiť tú skladovú zásobu. Ja som bol na management meetingu v rohli CZ, sa pozrieť, ako on vedie ten management, aby som sa mohol nachytračiť od neho, ako k tým ľuďom pristupovať. A vlastne zhruba raz za kvartál k nám príde na poldňa a, a, a diskutujeme o tom, ako tú firmu rozvíjať.